Levockí hádzanári nastúpili v sobotu 24. septembra ešte len na svoj druhý zápas v aktuálnej sezóne. V prvom zápase vyhrali len o jediný gól nad tímom z Pezinka. V tom druhom sa predstavili proti kvalitnému súperovi zo Šale. Úvod stretnutia vyšiel viacej domácim hráčom, keď sa dostali do štvorgólového vedenia. Pozorná obrana na čele s brankárom Oravcom poprvýkrát inkasovala až v 11. minúte. Potom však Levočania poľavili a nepresnými prihrávkami v rozohrávke dovolili súperovi dostať sa do vedenia. Na druhej strane stál taktiež pozorný brankár, ktorý viackrát zneškodnil 100% situácie. Mužstvá sa navzájom naťahovali rozdielom 1-2 gólov. V 24. minúte poslal svoj tím do vedenia Juraj Muránsky a od tohto momentu sa Levoča začala vzdiaľovať svojmu súperovi. A aj preto vyhrala prvý polčas 13-11. V druhom polčase domáci zrýchlili hru a gólmi Vilmana a Semana odskočili súperovi na rozdiel 4 gólov. Hostia prišli len so 7 hráčmi v poli a tak zjavne nevládali držať tempo s nabudenými levockými hádzanármi. V 47. minúte bol už 7-gólový rozdiel a domácich hrajúcich s čoraz väčšou istotou hnala dopredu aj skvelá atmosféra. Brankár Oravec veľkou mierou prispel svojimi výbornými zákrokmi k dobrému výkonu svojho tímu. Naši hráči ešte ukázali pár pekných akcií a bez problémov dotiahli zápas do víťazného konca. Levoča zdolala Šaľu 28-20. V prvom rade my sme prišli do Levoče v oklieštenej zostave. K tomu sme aj podriadili taktiku. Jednoducho chceli sme čo najviac a čo najdlhšie držať so superom krok, čo sa nám v podstate darilo prvý polčas. Zlom nastal na začiatku druhého polčasu, keď nám super ušiel na tých 5-6 gólov, čo vlastne sa udržalo ten rozdiel až do konca zápasu. Ako hovorím, snažili sme sa dlho držať loptu, niečo ubrániť a vyrážať do rýchlych protiútokov, no ale od tých 7 hráčov sa to veľmi ťažko dá. Urobili sme potom aj v útoku niekoľko uponáhľanej streľby, jednoducho takto nemalo byť, trošku dlhšie sme mali pohrať, ale tam nás to stálo tie rýchle góly z protiútokov, čo už jednoznačne sme nemohli dohnať, ale v podstate pomenoval by som to tak asi, že 7 statočných, takže sme neurobili hanbu a aj v tej zostave, ktoré sme prišli, tak sme trošku potrapili supera. Opäť z jeden ťažkých zápasov, aj keď výsledok tomu nenasvedčuje, ale hoci sme čakali od Šaly trošku väčší odpor, nakoľko minulého roku skončila na 2. mieste, ale viditeľne je oslabená, chýbajú tam hráči z minulého roku, ale aj tak veľmi dobrý kolektív, ktorý sme chceli tým, že ich bolo menej, ubehať, len bohužiaľ sa nám to nejak nedarilo v závere. Sme trošku ten gólový rozdiel zväčšili tým, že vlastne tá hra trošku sa zrýchlila. 2 zápasy, 2 výhry, zatiaľ bez prehry, teší to? Teší to, ale sú to zápasy doma, vonku sa hrá oveľa ťažšie, takže uvidíme, čo ukážu zápasy ďalšie. Na budúci týždeň nás čaká Martin, stabilne dobrý super, takže toto sa uvidí. Ešte raz opakujem, my ciele si vysoké nedávame, ale pokiaľ to dopadne dobre, budeme len radi. Levočania zatiaľ s plným bodovým ziskom a preto príďte spraviť peknú kulisu v najbližšom domácom zápase aj vy.